Slovenskou šachovou akadémiou sme pre vás pripravili sériu prednášok na témy, ktoré budú niesť celkový názov 7 princípov pozičnej hry. Každá lekcia bude pozostávať zo 4 videí, ktorými sa budem snažiť podľa svojho vedomia a svedomia čo najlepšie ilustrovať danú tému. Mojou snahou bude vás poučiť o dôležitých aspektoch šachu. Občas si teda neodpustím taký nejaký mentorský tón. Ale tí z vás, ktorí sa v minulosti zúčastnili mojich prednášok naživo, vedia, že aj humor má v nich svoje miesto a dúfam, že sa aspoň trochu pobavíte aj teraz. Určite to nebude o nejakom suchom biflovaní poučiek, na to je šach príliš bohatý a rôznorodý. Má veľa axiom a práve tým podstatnejším, významnejším sa v prednáškach aj budeme venovať. Jedno vám však zaručujem, len veľmi málo z týchto pravidel platí úplne bezvýhradne a za každých okolností. Našou prvou témou je, prečo je dôležité vyvíjať figúry. A toto je už tretie video k tejto téme. V tých predchádzajúcich dvoch sme videli najprv prvého majstra sveta Steinitza a potom majstra sveta Kasparova, 13. myslím v poradí, ako porazili svojich súperov útokom, prerazili útokom proti kráľovi, ktorý ostal v centre. Získali náskok vo vývine, výborne skoordinovali svoje figury a ich útok proti centralizovanému kráľovi mal zničujúci efekt. Spomínal som vám, že ukážeme si aj také príklady, v ktorých sa podarí obrancovi spraviť rošádu, ale napriek tomu bude zaostávať vo vývine a to vytvorí predpoklady pre útok proti zarošovanému kráľovi. Hrdinom našej nasledujúcej partie, nasledujúcej ukážky, bude indický šachista Bhaskaran Adhiban, ktorý má aj prezývku The Beast, zviera. On skutočne, Adhiban je aktívny, agresívny hráč, ktorý keď mu pozícia sadne, tak je schopný tvrdo zaútočiť a poraziť kohokoľvek. No a to uvidíme aj v tejto partii. Jeho súperom bol kubánsky veľmajster Delgado a partia sa hrala v Lani v roku 2021 na svetovom pohári v Krásnej Poliane. Adhiban je biely a tentokrát budeme mať aj zavreté hry. Pozrieme si jednu Nimcovičovú indickú. Tieto ťahy sú úvodom k Nimcovičovej indickej a teraz Adhiban si vybral jeden z najostrejších, najkomplikovanejších systémov, ktorý uvádzame ťahom F3. No. Tu čierny má viacero možných reakcií. Delgado ťah sa hráva najviac. D5 je štandardný ťah, ktorým vlastne ťahom F3 biely nedvojzmyselne naznačuje, že by chcel obsadiť centrum postupom E4. No. D5 tomu aspoň na chvíľu zabraňuje. Okrem D5 čierny často hráva aj C5. A po D5 robí buď rošádu, alebo pokračuje B5. To je taká obeť pešiaka, ktorá sa väčšinou nepríjma. Bielý na to hráva E4, čierny berie na C4, teraz berie C4. Vedie to tiež k dostatočne zložitej pozícii. My sa pozrieme ale na to, čo sa stalo po D5. No. Tu bielý zahral A3. No a teraz veľká otázka. Máme vymeniť strelca za jazdca, alebo teda stratíme tempo ústupom strelca? V poslednom čase sa čierny klonia k tomu, že toho strelca sa snažia si uchovať predsa len. Že ten strelec im je cenný, a ústupujú s ním na E7. To sa v našej partii sa to nestalo teda. No, postrel z E7, E4, teraz môžeme pokračovať boj tak, že čierny vezme buď na C4 a postrel C4, C5 sa snaží rozbiť biele centrum, alebo vezme na E4 a po FE4 hraje C5. A dojde teda tiež v blokáde tých bielých centrálnych pešiakov. No, tu má biely síce voľného pešiaka v centre, ale ten zatiaľ pri plnej šachovnici figur čierny je schopný ho držať pod kontrolou, spoľahlivo ho zablokovať. No, predsa len asi biely stojí aspoň o niečo maličko lepšie po strelec E2. No.
Pozrieme sa teda na to, strelec berie C3. Tu čierny odovzdáva strelca za jazdca. Toto nikdy by sme nemali robiť takou ľahkou rukou. Vždycky by sme si mali rozmyslieť, že ktorá z tých figur má väčšie perspektívy v ďalšom boji. Ukážem vám vlastne variant, v ktorom bielý miesto F3, vrátime sa kúsok naspäť, pokračuje A3. Tu na nesporne čierny berie. Dáva síce dvojicu strelcov, ale kompenzáciou za to budú títo zdvojení bieli pešiaci. A aj v ďalšom priebehu čierny, práve títo pešiaci budú objektom útoku čierneho. Čiže snaha čierneho potom je pokračovať B6, jazdec A5, strelec A6 a zatlačiť na toho C4 pešiaka. Tá slabina na C4 zväzuje bielemu ruky. No. Tuto sa situácia trošku zmenila predsa len. Po F3, D5, A3, strelec C3, bebere C3, vlastne bielý už má garantovanú výmenu tohto dvojpešiaka, ktorý v tom predchádzajúcom variante, keď čierny nehral D5, tak bol slabinou. Znamená to automaticky, že má výhodu? No nie je to celkom tak, predsa len to F3 nie je vývinový ťah, berie aj tomuto jazdcovi najprirodzenejšie vývinové pole. Čiže tu čierny môže hľadať kompenzáciu za tú dvojicu strelcov v nejakých iných pozičných faktoroch. Musí však postupovať celku energicky. Pokiaľ napríklad spraví rošádu, takáto pozícia je výhodnejšia pre bieleho. Strelec F5 a tu nám normálne pokračujem vo vývine. Strelec D3, po C5 spravím rošádu. Bielý má lepšiu kontrolu centra a pripravuje aj postup E4. No. Tu nám má predsa len má aj tých dvoch strelcov. OK, jeden pár strelcov môže čierny vymeniť, ale ako pokiaľ to premešká, bielý sa dostane k E4, tak už bielý môže kalkulovať aj s tou dvojicou strelcov. A tá hra v centre dáva bielemu šance na zisk prevahy a postupne ďalším nástupom toho E pešiaka, ten pešiak pôjde ďalej, on sa nezastaví na E4, to vytvára bielemu aj šance na útok na kráľovskom krídle. Vlastne má prevahu v centre a poďaž mu potom na kráľovskom krídle. Čierny by teda mal hľadať nejakú aktívnu protihru. Hlavné pokračovanie v tejto pozícii je C5. A po C berie D5 čierny berie jazdcom. Hneď napadá bieleho pešiaka na C3 a vytvára nejakú tú protihru ako proti tomu bielemu centru. Pokiaľ dovolí čierny bielemu, aby sa skonsolidoval, tak bielý postaví centrum, bude mať dvoch strelcov, bude stať veľmi príjemne. Napríklad po ťahu dáma D3. Pokiaľ čierny nebude hrať dostatočne aktívne, dostane sa do ťažkej situácie. Tu na najsilnejším pokračovaním je B6. Čierny je pripravený napadnúť tú bielú dámu, vyvinie strelca na A6. Tu po E4 strelec A6 vlastne sa čiernemu podarí vymeniť jedného z tých dvoch strelcov. A čierny bude mať dostatočnú protihru aj v centre, bude mať tlak na súperové centrum. Tu stojí čierny celkom dobre. Dáma D3 nie je hlavný ťah. Hlavný ťah v tejto pozícii je deberie C5. Bielý otvára hru a spolieha sa, však ja mám dvoch strelcov. To je taký ťah, síce zbavím sa toho pešiakového centra, ale mám týchto dvoch strelcov, pokiaľ ich rozohrám, tak mám šance získať prevahu. Pokračuje hra ďalej najčastejšie ťahom dáma A5, E4, jazdec F6, strelec E3, rošáda. Táto pozícia sa vyskytuje vo veľmajstrovskej praxi a tu je tá pozícia dostatočne nejasná. Ten pešiak na C5 je slabý, čierny ho v ďalšom priebehu môže dobiť naspäť a aj vlastne má protihru na tom dámskom krídle, čo kompenzuje tú bielú dvojicu strelcov. Čiže tu má čierny podľa dnešného stavu z teórie dostatočnú protihru, dá sa povedať. Delgado si vybral taký bočný systém, menej populárny ako C5. Nezahral C5, ale C6. To sa zdá byť také pasívne. Ale zase nemal by to biely brať na ľahkú váhu, pokiaľ napríklad bude len tak ďalej pokračovať vo vývine, nejako zahrá E3, tak čierny znovu použije ten motív, čo sme už naznačovali v predchádzajúcej variante, zahrá B6, CD5, CD5.
No a teraz teda nie okamžite, ale najprv po rošáde. Spraví rošádu a potom zahrá to strelec A6. Opäť teda biely príde o tú svoju dvojicu strelcov. Tí pešiaci bieleho na dámskom krídle môžu byť potenciálne slabí, zraniteľní. Čierny bude mať protihru pri najmenšom. No. Ešte ukážeme si jeden príklad. Tento variant použil aj majster sveta Carlsen. Minimálne raz, teda to hral s Firuziom v jednej rapid party. Firuzio zahral A4. A tu, toto je jeden zo zriedkavých príkladov, ukážeme si predsa len aj také sa nastáva. Tu získal, po ďalšom, v ďalšom priebehu získal čierny náskok vo vývine a ho veľmi účinne využil. Šlo dáma A5, útok na pešiaka C3, dobre, bielý sa pokryl, rošáda, E3, veža E8. Čierny sa chystá otvoriť centrum, kým teda biele figury sa dostanú do hry. Bielý zahral strelec D3, tým stratil ešte jedno tempo vlastne s tým strelcom. Prišlo B6. Znovu teda ten motív, čo som spomínal, ten strelec smeruje na A6, po strelec D3 skutočne prišlo strelec A6. C4 a čierny C5. Nemení dámy zatiaľ. Tá výmena necháva tú výmenu dám na bieleho a po dáma bere A5, B bere A5 by sa ešte otvoril B stĺpec proti bielemu. Nejako v ďalšom priebehu potom čierny bude pokračovať jazdec C6, jazdec príde na B4 alebo veža na B stĺpec. Bude mať bielý vzhľadom na to, že všetky jeho figury skoro sú ešte v základných pozíciách, okrem teda tohto strelca na D3, tak bude mať dosť veľké problémy proste s dokončením vývinu. Jazdec E2 sa stalo. No a teraz po jazdec C6, kráľ F2, jazdec B4. Bielý sa ani nedostal k rošáde, čierny vlastne skoordinoval všetky svoje sily. Už tu má čierny prakticky privyhratú pozíciu, získava tohto slabého pešiaka. No a Magnus Carlsen spoľahlivo tú svoju prevahu aj uplatnil. Vrátime sa teda k tej pozícii po C6. Tak sú tu účinnejšie ťahy, ako E3 a ako A4. No, jedným z nich je napríklad dáma C2. Takto pokračoval Elianov s Tyviakovom. A bielý teda chce, trvá na tom, kontroluje to pole E4 a trvá na tom, že chce presadiť teda ten postup E4. Po jazdec D7 môže vymeniť na D5 a teraz zahrá E4. E5. Černý otvára hru, cíti, že má proste viac figur v hre. Ale bielý veľmi rýchlo dobehne ten náskok supera vo vývine. Ten je drobný. B6 sa teraz spraví rošádu. No, bielý má dvoch strelcov, centrum. Tu má bielý šance na útok. Stojí o niečo lepšie. Aj partiu vyhral teda. Toto je taká príjemná pozícia. Elianovovi sa podarilo nakoniec aj partiu vyhrať. Adhiban zahral ešte energickejšie. No povedali sme si, že vlastne, keď sa vrátime sem, tak vlastne hlavným cieľom bieleho je presadiť postup E4. Ide to teraz? No ku podivu to ide. E4 je veľmi zaujímavý ťah. Po E4 vlastne bielý dosiahol svoj cieľ a teraz čierny to nevie ho okamžite potrestať. No pokiaľ vezme na E4 a teraz vezme jazdcom na E4, tak príde dáma G4. To je dvojitý úder. Veľmi nepríjemný. Keď čierny skúsi protiútok proti bodu C3 ťahom dáma A5, no tak čierny hrozí zobrať na C3, ale hrozí zobrať dámu. Nie až tak veľmi jazdcom, tak preto sa dokážeme sa pokryť. Jazdec E2. No, teraz visí teda ten čierny jazdec, visí aj pešiak na G7. Po jazdec berie C3, strelec D2, čierny stráca figúru. Čiže toto si nemôže dovoliť. Tak ešte relatívne najlepší ťah je dáma F5. Bielý vezme, už materiál je vyrovnaný. Šach, dáma F6. A teraz aj vymení dámy, zahra jazdec G3. Tu má bielý prevahu. No, má lepšiu kontrolu centra, má dvoch strelcov. Napriek tomu, že sú vymenené dámy, tá koncovka je výhodná pre bieleho. Toto sa hraje bielemu príjemne a určite Adhiban by bol s touto pozíciou spokojný. To platí, aj keď čierny teraz miesto dáma A5, keď pokračuje jazdec F6. Zahrám dáma G7, veža G8, uhnem dámou na H6. Teraz po C5, jazdec F3.
jazdec C6 strelec G5, bielý veľmi rýchlo vyvinie svoje síly a čierny má problém. Čierny má exponovaného kráľa, ten jazdec je vo väzbe, po dáma A5, po veža G6, dáma H4, dáma A5 môžem pokračovať veš C1, jazdec C6 je stále napadnutý. Táto pozícia po tom 11. ťahu, vrátime sa sem, dáma H6, trošku pripomína Francúzsku. Jeden taký špecifický variant, môžeme si ho pozrieť. E4, E6. Tu na najbežnejší ťah je samozrejme E5. No, ale okrem toho hráva sa dokonca majster sveta smyslov, hrával kedysi A3, D krát E4, dáma G4. Dáma H6. No. Toto je pozícia z francúzskej a tu sa prenesieme do našej Nimcovičovej indickej. Keď si to porovnáme, tak tej Nimcovičovej indickej tu je francúzska ešte raz a tuto máme Nimcovičovú indickú. V tej Nimcovičovej indickej bielý má lepšiu kontrolu toho centra. Není tu žiaden čierny pešiak na E4. Bielí pešiaci sú na C3, C4, nie C2, C3. No a tí bielí pešiaci dávajú bielemu aj nejakú tú priestorovú prevahu. Tu na aj ľahšie vchádzajú biele figury do hry. Čiže tu jednoznačne bielý má šance bojovať o výhodu, teda aj má asi výhodu. Táto pozícia je príjemná pre bieleho. Tak jazdec krát E4 nie je vhodné riešenie veľmi. No. Delgado zahral lepší ťah. Pokračoval E5. No tak teraz bielý pokračuje ďalej vo vývine, ako zahral jazdec F3. Napadá aj ten bod E5. A po jazdec krát E4 bielý je pripravený zahrať dáma C2. Získava ďalšie tempo útokom na toho jazdca. Čierny, pokiaľ chce vystúžiť toho jazdca v centre, chce pokračovať F5, no tak príde strelec D3. Ďalší vývinový ťah. Biele figury sa dostávajú do hry a čierny zatiaľ vlastne jedinú figuru vyvinul. No môže síce spraviť rošadu, ale to dámske krídlo mu ostáva spať. Vlastne tieto figury zatiaľ sa nezúčastňujú boja a ako sa tá hra otvára, tak čierny bude mať aj problém vlastne dokončiť ten vývin. No, pokiaľ teda F5 je dosť záväzné, oslabujúce, ale keď ustúpi jazdcom na F6 miesto, to tak bielý jednoducho zoberie jazdcom na E5. A znovu, bielý má výbornú figurovú hru, následujúce ťahy budú strelec D3, rošáda, ten strelec príde na G5 a tu bielý má prevahu, útočné šance, môže byť veľmi spokojný. No. Telka to zahral dáma A5, to vyzerá ako vylepšenie. Teraz je napadnutý nielen pešiak E4, ale aj pešiak C3. A okrem toho, čierny hrozí, možno hlavná hrozba alebo hlavná idea čierneho je zobrať na D4. To je protivné. Lebo teraz už nemôžeme brať naspäť C pešiakov, ktorý je viazaný. Napriek tomu, toto dáma A5 asi nie je ideálny ťah. Uvidíme, veľmi dobre zareagoval Adhiban a ten čierny sa dostal do problémov, ktoré neprekonal potom. Ja myslím, že silnejšie je strelec G4. K takémuto niečomu, to uvidíme neskôr v partii, k takémuto niečomu sa čierny v partii vôbec nedostane. Mu sa nepodarí dokončiť vývin dámskeho krídla. Neviem, či ten strelec vôbec potiahne v partii. Mal radšej zahrať strelec G4 v tejto chvíli. Teraz už naozaj čierny koketuje s tou myšlienkou zjať toho pešiaka na E4. Ak ho bielý pokrie, tak môžeme ďalej ešte pokračovať vo vývine. A po deberie E5, ok, bielý získal pešiaka, jazdec H5, toto nie je vôbec jasné. Môže čierny možno aj dvojicu strelcov dať, miesto jazdec BD7 zobrať na F3 a zahrať jazdec H5. No. Bielý má centrum, bielý má dvoch strelcov, ale ten bielý král je trošku exponovaný predsa len. A či sa schová na kráľovské krídlo, či sa schová na dámske krídlo, všade bude na neho trochu fúkať. Čo ja viem, po nejakých ďalších ťahoch strelec E3 dám jeden šach a stiahnem sa dámov na E7. Tu má čierny tiež protihru. Ako bude mať nejaké oporné body pre tých jazdcov, čo je dôležité pri boji s dvojicou strelcov, napríklad ten jazdec tento teraz smeruje na F4,
A pozícia nie je celkom jasná. No, toto zasluhovalo pozornosť a bolo to podľa mňa aj silnejšie ako to dáma A5. Po dáma A5, ale vyzerá to zaujímavo, pretože však čo budeme robiť? Naozaj teda ten čierny by chcel zobrať na tom D4, pokiaľ bielý pokračuje nejak vo vývine, tak vezmem na D4, po E5 dám jazdec E4. Dáma krát D4, no tu vymením, čierny má pešiaka navyše a dokonca sa mu podarilo aj zjednodušiť hru. Keď bielý vezme jazdcom na E5, no tak stratí dvoch pešiakov a ešte padá aj ten tretí. Napadnutý je aj jazdec, aj pešiak na E4. No, a pritom teda bielý má stále kráľa v centre, ako tu nemôžeme hovoriť o nejakej preváhe vo vývine. Kde by? Ešte relatívne najsilnejšie z takých tých možností, takých nie najlepších možností, je dáma D3 a po ebere D4 zahrať strelec D2. No, tu keď čierny vezme na C3, tak bielý obetová pešiaka má kompenzáciu za ňo. Toto nie je celkom jasné. Ale Baskaran sa rozhodol, že dá toho pešiaka E4. On zahral strelec D2. To je výborný ťah. Teraz keď čierny zahrá strelec G4, tak bielý nemusí nič robiť v tom centre. Ten pešiak D4 nie je napadnutý. Ja sa jednoducho pokračujem vo vývine. Potom teda spravím rošádu krátku, tá dáma pôjde na E1, na G3. Toto je horšia verzia tejto pozície. Ako stres, keby zahral stres G4 čierny v 9. ťahu, o ťah skôr. Dáma D3, jazdec BD7. Nedá sa to veľmi porovnať, ako tu na ten bielý proste harmonicky dokončí vývin a bude mať centrum a tlak proti bodu E5, šance proste na útok. No tak logická reakcia je samozrejme zobrať pešiaka. Jazdec krát E4. No, teraz, keby bielý tiež môže vziať pešiaka. Čierny spraví rošádu. Postrelec D3 zahrá výborný ťah, jazdec D7. Ak bielý vezme figúru, tak teraz branie na E5, ten strelec na E4 padne. Ten viazaný strelec toho čierny dokáže dobiť naspäť, bielý ho nedokáže zachrániť. No a čierny samozrejme bude mať výhodu, ako bude mať pešiaka navyše a prevahu. No dobre, tak zahrajme lepšie, ako zoberme na D7 a teraz spravme zase strelec krát E4 je veža E8. Tohto sa nemusí obávať čierny. Strelca získame naspäť. Ale keď bielý spraví rošádu, tak čierny vymení a dá väžu na E8. No a tuto nemôžeme hovoriť o preváhe bieleho. Čierny už dokončil vývin, všetky figúry mu hrajú, kráľa má v bezpečí, rošádu spravil, obsadil už ako prvý obsadil aj otvorený stĺpec. Tu nám má čierny najmenej vyrovnanie. S týmto by bol určite spokojný. No ale prečo vlastne aj kritizujeme to dáma A5? Prečo je toto vlastne problém? No bielý pokračoval veľmi energicky, zahral strelec D3. Neberie tu ohľad na nejakých pešiakov a takéto veci, proste čo najrychlejšie vchádza figurami do hry. Hraje na násku vo vývine, čo je našou témou vlastne. Prišlo jazdec perie D2, no a bielý pochopiteľne zobral na D2. Nemôže zobrať jazdcom, lebo príde dáma bere C3, tu stratí aj gate s prepáčením, takto to nejde. Dáma D2. Ale vyzerá to tak, že však dobre, čierny zoberie na D4, teraz po C berie D4 má čierny vlastne pešiaka viac, nejaké koncovke, asi stojí o niečo lepšie, aj keď bielý má nejakú tú aktivitu. A keď bielý vezme jazdcom, tak čierny tiež spraví rošádu. No a tu bielý teda asi by pokračoval tiež, by robil rošádu, ale tu na tie útočné šance bieleho nie sú také reálne. Tu predsa len čierny má pešiaka viac, ešte bielý má aj tieto slabiny na tom C-stĺpci. Tu na nemôžeme hovoriť o dostatočnej kompenzácii. Tak jak to vlastne myslel Adhiban? Adhiban dáva ďalšieho pešiaka. Ďalší vývinový ťah, bielý jednoducho robí rošádu. A zrazu sa začína vyjasnievať. Bielý už prakticky skoro všetky figúry, ešte chýba väža A1, a tá smeruje na E1 samozrejme,
už prakticky skoro všetky figury mu hrajú a ten čierny, no dámske krídlo sladko spí. To som spomínal, že k takému to niečomu dojde a teraz to práve nastalo. V tejto chvíli má čierny dvoch pešiakov navyše, môže zobrať tretieho, ale ten tretí je poriadne otrávený. Keď vezme na C3 dámov, tak príde šach, po strelec E6, jazdec G5, teraz je napadnutý strelec na E6, je napadnutý pešiak na F7, hrozí aj veža F7, aj jazdec F7. Toto nemôže udržať čierny. No. Pokiaľ zoberie pešiakom, tak tu na to bielý spraví rafinovanejšie, potrebuje kontrolovať pole G5, to je dôležité, tak zahrá dáma E3, aby na strelec E6 mal to jazdec G5. A zase tá situácia je podobná ako pri brani dámov na C3. No, Delgado spravil rošádu. Si hovorí, dobre, tak je mi jasné, že teda ten C3 to je už príliš, ale aspoň dostanem toho kráľa z centra. Aspoň dostanem z najhoršieho. Napriek tomu bieli bude hrať presilovku. Proti tomu kráľovi sa šikujú všetky biele figury. A čierny tam má v obrane len vlastne tú väžu a tá dáma z toho A5 tak z diaľky pôsobí na kráľovské krídlo, ale priamo sa obrany nezúčastňuje. Čiže ten útok bude veľmi nebezpečný. No, pozrime si ešte jednu alternatívu a to je strelec E6. Aj tu bielý zahrá jazdec G5. Jazdec D7. Čierny chce spraviť dlhú rošádu. Cíti, že teda tu chce dokončiť vývin toho dánskeho krídla a pokiaľ by dostal čas, tak teda rýchlo ufo jazdí tým kráľom z centra. No, lenže bielý zaútočí. Bielý teda nebude strácať čas, obetuje celú väžu. Teraz príde šach na E1, král F8, dáma F4. Jazdec F6, dáma D6 šach. Král G8, jazdec krát F7. Pozícia sa otvorila, no a teraz teda čierny nemá čas na to brať jazdca. To príde väža E7 a tu bielý forsiruje mat. Po král G8, dáma E6. A mať na F7. Pokiaľ čierny miesto brania jazdca, pokiaľ vezme na C3, tak tu vychádza jazdec H6 šach. Jazdec H6 šach, Geber je H6 a teraz veľmi silné je veža E7. Čierny môže dať nejaký šach dámov, dáma C1, strelec F1. Na prehru stojí čierny, lebo proti tomu dáma E6 alebo dáma bere F6 s ďalším matom nemá dobrú obranu. Tak o niečo silnejšie je veža F8. Tuto keby bielý teda bol chamtivý, zobral by vežu, prišlo by dáma C3, karta by sa obratila. Tu by čierny bol spokojný. No ale aj tu má bielý silné pokračovanie a využije to, že má teda ten náskok vo vývine. Aj tu je veľmi silné veža E7. No. Dáma C3 vedie k matu, pojazdec H6. Tuto čierny dostane ďalším ťahom mat. A keď zoberie na F7, tak bielý má dáma E6 šach. Dáma E6. Čierny má jediný spôsob, ako pokryť tú vežu. Dáma H5. A teraz pekne vyhráva veža E8 šach. Čierny musí zobrať, musí predstaviť vežu a stratiť celú dámu. Navyše teda ešte tá veža ostáva v kúte v H8 nevyvinutá. Tu na čierny nebude klásť dlhý odpor. Bielý už má materiálnu prevahu a ešte má aj útok. A tá pasívna veža na H8 to nemá reálne šance dlho prežiť. No, čiže po strelec E6 jazdec G5 to má tiež čierny veľmi ťažké. Tak tá rošada je taká, to vyzerá byť akože najsolidnejší, najúpornejšia obrana. Ale aj tu má bielý veľmi silný útok. No, zatiaľ sme to všade videli, proste ten ďalší ťah bieleho bol jazdec G5, aj tu na bielý pokračuje jazdec G5. Samozrejme, bielý si nemôže dovoliť váhať, má nejakého jedného dvoch pešiakov menej, musí útočiť. Nejaké C bere D4, prechod do koncovky toho neuspokojuje pochopiteľne. A takisto nejaké zobratie pešiaka na D4, no príde jazdec D7, tu má čierny veľké šance uplatniť toho pešiaka, čo má navyše. No, po jazdec G5 musí čeliť ohromne silnému útoku. Tak už vôbec si nemôže dovoliť zobrať na C3, lebo príde strelec H7. Král H8, dáma F4, tá dáma smeruje na H4. Aj po F6
príde dáma H4. To na tom nič nemení. No a tu sa pozícia černého rozpada. No, hrozí mat a po dáma G5 teda vymením a bielý prenikne vežou na 8 rad. No, materiálne to vyzerá síce tak, že čierny to môže hrať, no ale pozrite sa na tie jeho figury. Veža A8, jazdec B8 vôbec nehrajú, bielý zobere toho čierneho pešiaka na C3 a potom napadne toho, získa ešte aj toho jazdca. No, tak táto pozícia je úplne prehratá. Keď zahrá čierny miesto DC3, keď zahrá H6, tak bielý nebude váhať, obetuje na F7. No. Dáme dva šachy, teraz hrozí mat. Dáma F8, mat hrozí. A čierny sa už ani nestihne vrátiť do obrany, lebo teraz tie dve figúry, veža a strelec, dajú mat jednoducho. O niečo úpornejšie je G6, povedzme. Ale tu teda bielý má tiež viacej ako jednu cestu k veľkej prevahe, alebo aj k vyhratej pozícii, dá sa povedať. Môžeme aj tu obetovať. Tu je to trošičku zložitejšie. Tu pravda nepôjdeme dáma F4, lebo na to by černý mal strelec F5 a ešte to nie je jasné. Ale jednoducho dáme šach na E2. Král D6, veža F7 a hrozí mať dámo na E7. No, čierny teda to pokrie a zahráme veža F6. A teraz ten strelec padne. Jako čierny rád by ho nejakým spôsobom ubránil, pokryl, dáma E5, ale po C5 tu stratí materiál, stratí dámu. No tak král C7, utekáme. Hrozia nám maty, no tak musíme sa vyvinúť ešte, aby sme nedostali hneď mat. No a teraz bielý kľudne zoberie pešiaka. A zrazu je vyrovnaný materiál. Tu na ten bielý, čo tam obetoval figuru a ešte predtým nejakých pešiakov, tu máme narovnako. No a tá pozícia kráľov sa nedá porovnať. Ten bielý stojí v pohode, po nejakom dáma E na šach kľudne predstavím strelca a ten čierny je strašne exponovaný. Na toho exponovaného kráľa čierny aj prehrá partiu. No. Ukážem ešte jeden variant, je taký charakteristický vlastne tiež pre vlastne celú partiu. Miesto G6 bielý, keď zahrá veža E1. To je to, čo som spomínal. Uvádza poslednú figuru do hry a stupňuje tlak proti čiernemu kráľovi. No tak hrozí brat na F7, tak ako čierny zahrá F6. Bielý obetuje figuru. Teraz okamžité branie na H7 dopúšťa veža E7. Toto si čierny nemôže dovoliť. Ja sa ospravedlňujem teda. Tu zahrám dáma H4. Je silnejšie. Toto je podstatne silnejšie. A až na král G7 idem veža E7 šach. A na král G8 môžem kľudne zdiať. No. Tak čierny má ale silnejšiu obranu. To je dáma C5 šach. Využije teda to tempo k tomu, aby pokryl vlastne to pole E7. Král berie H7 a teraz dáma H4, král G7 je neúčinné. Ale bielý má silnejšie. Dáma G3, napadám teda toho pešiaka, čierny sa pokrie a bielý to využije k zdvojeniu veži. Bielý útočí 4 figurami. A čiernemu hovorím, 3 figury v obrane mu chýbajú. Celé dámske krídlo mu chýba v obrane. No tak nie je to až tak prekvapujúce, že ten útok prehrazí. Dáma F6, dáme dáma H3 šach. No, teraz keď čierny pôjde kráľom na G7, tak preniknem tou vežou, zahrám veža E8. Hrozí mat na H8 a po veža F8 prenikne tá druhá veža. A už čierny vlastne stráca dámu v tejto chvíli a stojí na prehru. No tak král G8 je ako účinnejší ťah, ale tiež to nestačí. Teraz bielý zapojí ešte tohto strelca, ktorý zatiaľ teda nehrá až takú veľkú úlohu v tom útoku a zahrá C5. No a tá hrozba strelec C4, už ten strelec vlastne ten rozhodne partiu. No, čiže tuto bielý hrá vlastne presilovku, ako s tými štyrmi útočiacimi figurami proti tým dvom obrancom, prerazí. Tak Delgado pokračoval F5.
Teraz je bod H7 pokrytý. No a pokiaľ teda naozaj zase aj tu, pokiaľ dáme čiernemu nejaký čas, tempa ku konsolidácii, tak môže to prežiť. No ale k tomu nikdy nedojde. C5. Vynikajúci ťah. Otvára ďalšiu diagonálu pre útok. A2, G8. Tuto F5 vlastne oslabilo tie biele polia, no a bieli už hrozí priamo zahrať dáma A2, alebo strel C4. Obidve veci tu hrozia. Prišlo král H8. No aj teraz dáma A2 je silný ťah. Po dáma C7 pôjdem veža E1. Na H6, pokiaľ zahrať teraz černý vývinový taký vývin, no škaredé pole je to pre jazdca, tak tu kľudne môžem dať šach. To si černý nemôže dovoliť zobrať, lebo dostane mat na základnom rade, tak musí ustúpiť ešte jeden šach a po kráľ H8 dám C berie D4. Tu nám má bielý jednoduchý plán zdvojiť veže po E stĺpci a černý nedostane ani tu na jazdca, síce už vyvinul, ale nestojí príliš dobre na tom A6 a tieto dve figúry veža A8, strel C8, no nie je veľmi vidno, jak sa majú dostať čas do hry. Dobre, tak skúsme toho jazdca kopnúť. Teraz jazdec F7 nejde. A za to ide strelec krát F5. Vlastne využíva ten slabý základný rad. Strelec F5, veža F5. A po jazdec A6 dám šach a zoberiem na D4. Materiál sa vyrovnal, no a bielý má proste podstatne aktívnejšie figúry a má veľké šance na úspešný útok. No, to postavenie toho čierneho kráľa je oslabené. No. Dáma A2 sa nestalo v partii, on pokračoval dáma E2, čo je minimálne rovnocenné. No. Teraz hrozí dáma E7, čo nie je žiadna sranda. A tá dáma smeruje aj iným smerom, trošku smeruje aj na H5. No tak môžeme si pozrieť, akože čo sa tu môže stať. Či čierny, môže teraz čierny zobrať nejakého z tých pešiakov, ktorých bielý ponúka? No veľmi ani nie, lebo teraz teda príde dáma E7, po jazdec D7, bielý má veľmi silné veža krát F5. To pravda není hrané s myšlienkou, že teraz zoberiem, lebo po dáma krát C5, to je šach, sa vymenia dámy a celý útok bieleho sa rozpadne. Bielý vloží ťah jazdec E6. Pokrie si pešiaka C5, a zautočí vlastne na G7. A ešte stále ostáva napadnutá aj tá čierna väža na F5. No, tuto nemá čierny dobrú obranu. Vlastne bude asi, aby nedostal mať na G7, bude musieť odovzdať dámu. A stojí teda úplne na prehru. Keď miesto DC3 zobere dámou na C3, no tak bielý môže dať šach a ešte jeden šach. No, keď čierny tú obeť odmietne, tak tedy teda prenikne väža. Veža F5, jazdec F5. Celú vežu získal čierny, ale mat dostane, pretože hrozí mat na základnom rade aj na G7. No a túto nemá dobrú obranu proti tomu. Zoberme teda jazdca. Príde strel C4. Bielý vyženie kráľa do poľa. Zobere si vežu a po dáma bere C4. Môže teraz brať aj čierneho strelca. Ani to nie je špatné. Ešte silnejšie je veža F3. Proste pokračuje v tom útoku. Teraz hrozí veža G3 s rýchlým matom. A tu stojí čierny úplne na prehru. Ešte relatívne na C3 teda nie, ale ešte relatívne najúpornejšie bolo dáma bere C5. Predsa len tá dáma smeruje bližšie k tomu kráľovi a snaží sa vypomôcť tej obrane. Po dáma H5 zahrám teda DC3 so šachom, král H1, H6. No. Aj tu má bielý, ale veľmi silný útok. No, najsilnejšie pokračovanie veža E1. Opäť, bez ohľadu na to, že bielý má v tejto chvíli štyroch pešiakov menej má, tak vchádza do hry poslednou figurou, hrozí veža E8. Strelec D7, OK. Tomu sme veža E8, tej hrozbe ešte vieme zabrániť. Prišlo strelec D7. Dá sa hrať strelec D7. Veža E6 je veľmi silný ťah. Hrozí zobrať na H6. S rýchlým matom. No čierny nemá na výber veľmi, musí vziať. Teraz pokiaľ pôjde dámou na D5, tak príde dáma G6. Toto okamžite vyhráva. Lebo napadnutá
ostáva napadnutá aj tá väža, ale predovšetkým hrozí mat. No, čiže teda silnejšie, úpornejšie je dáma E7. No a teraz jednoducho vezme väžou na F5 a dáma G6. Teraz hrozí šach na F8 s matom na H7. To čierny vie ešte pokryť, ale po väža F7 už nedokáže tak pokryť bod H7, aby nestratil figuru. Dáma G8, ja zoberiem figuru. A tu je čierny paralizovaný. Má síce troch pešiakov za figuru, ale tí pešiaci nikam nedojdu a bieli jednoducho pripraví nástup pešiakov, nejaké G4, G5. Tá dáma čierna je úplne pasívna, lebo nevie sa oslobodiť od nutnosti kryť bod H7. Proste tu stále hrozí ten mat a tá dáma musí ostať na poste a bieli zatiaľ podľa ľubovole si tú pozíciu zosili. Dáma musí kryť nielen H7, ale samozrejme aj G7 musí kryť, čiže tá dáma je naozaj, sa nemôže ani pohnúť. No. Tak tu ešte teda ten biely by musel ukázať nejaké ťažké ťahy, povedzme to väža E1, väža E6, napriek tomu